Takže 20. kapitola Ján, verš 24 až 31. Tu však Tomáš, jeden z 12 pri menom Dvojča, nebol s nimi, keď Ježiš prišiel. Povedali mu teda ostatní učeníci: videli sme Pána. Ale on im odpovedal: ak neuvidím stopy klincov v jeho rukách a nevložím si prst na miesto, kde tie klince boli, ruku mu nevložím do boku, vôbec neuverím. Po 8 dňoch zase boli jeho učeníci dnu. Aj Tomáš bol s nimi. Dvere boli zatvorené a postaviac sa do prostriedku riekol im: pokoj vám. Potom hovorí Tomášovi: daj sem prst a pozri sa na jej ruky. Daj sem prst a pozri sa na moje ruky. Daj sem ruku a vlož ju do môjho boku a nebuď neveriaci, ale veriaci. Tomáš mu povedal: Pán môj a Boh môj. A Ježiš mu riekol: pretože si ma videl, uveril si. Blahoslavení, ktorí nevideli a predsa uverili. Ešte mnoho iných znamení učinil Ježiš pred svojimi učeníkmi, ktoré nie sú napísané v tejto knihe. Ale toto je napísané, aby ste verili, že Ježiš je Kristus, Syn Boží, a veriac, aby ste mali život v jeho mene. Amen. Amen. Dnes, bratia a sestry, chcem, aby si svoj pohľad uprel na Tomáša. Možno ste už počuli tento príbeh a poznáte ho, ale vieme, že Božia múdrosť je nekonečná a Boh stále nám má čo nové ukázať. A Boh nás stále pripravuje novými a novými vecmi, aby sme, lebo viete, diabol má stále na nás prechystané niečo nové a preto aj Boh nám dáva takéto nové zbranie proti diablovi, aby sme vedeli ešte silnejšie udrieť, aby sme prelámali tie diablové plány skrze Božiu moc a skrze Božie slovo. Dnes chcem, aby si pozrel na Tomáša, ktorému bolo povedané, že Ježiš Kristus stal z mŕtvych. Ktorému bolo povedané, že Ježiš Kristus tretieho dňa stal a že je živý. Božie slovo píše, že on tam s nimi nebol, keď Ježiš bol. Ale dnes chcem, aby si pozrel na Tomáša, ktorý nepripúšťal žiadnu jednu mienku o tom, že Ježiš Kristus mohol stať reálne z mŕtvych. Ktorý nepripúšťal vôbec, že Ježiš Kristus mohol prísť tam k ním a mohol s nimi hovoriť. A povedal: kým neuvidím, neuverím. Tu vidíme, stretávame sa s vierou, ktorá vôbec nereaguje na zvesť o Kristovi. Stretávame sa s veriacim, ktorý vôbec nereaguje na žiadnu teologickú metódu o Kristovi. Stretávame sa s veriacim, ktorý vôbec nereaguje na to evanjelium, ktoré je v litere. Dnes je veľa takýchto Tomášov, ktorí poznajú Boha, ale poznajú len toho Boha, ktorého poznali. Ale toho zvestovaného, ktorý stal na tretí deň, veľmi ťažko veria, veľmi ťažko príjmajú. A dnes ty ako Boží služobník, než chádzaš a roznášaš to evanjelium Kristové, že Ježiš Kristus stal tretieho dňa, že Ježiš Kristus žije. Ale tu vidíme, že Tomáš neverí. A dnes sú takíto Tomášovia aj na tomto svete, ku ktorým prídeš, ktorí počujú evanjelium, ale ich duša nie je natoľko citlivá, aby skrze počutie reagovalo ich srdce a pokorilo sa pred Božím slovom a prijali to evanjelium do svojho srdca. Samotný Kristus mal s tým problém, keď hlásal slovo. Dajme si
Evangelium Jánove a pozrieme len na krátky čas do kapitoly 10 a do veršu 38. Ale ak ich, dajme 37-38, ak nečiním skutky svojho otca, neverte mi. Ale ak ich činím, aj keď ste mi neverili, verte tým skutkom, aby ste poznali a vedeli, že otec je vo mne a ja v otcovi. Kto už lepšie rozprával o nebeských veciach, kto už lepšie opisoval otca, ktorý je v nebesiach, ako Ježiš Kristus. No aj napriek tomu boli tam ľudia, ktorí neverili. A Ježiš Kristus videl na nich, že nič s nerobí to slovo, tak povedal, verte aspoň tým skutkom, ktoré vidíte. Preto tu vidíte, že niektoré viery sú viery, ktoré chcú vidieť. Kde nestačí len počuť, ale viera, ktorá chce vidieť. Tu vidíme, že po 8 dňoch zase boli učeníci a už bol s nimi aj ten Tomáš. A hoci keď dvere boli zavreté, tak Ježiš Kristus vošiel a povedal, pozri sa, vlož mi ruku, vlož mi prst do rany, vlož mi prst do boku a ver, nebuď neveriaci. Čo to znamená dnes pre nás, bratia a sestry? Ako my, keď sa stretneme s takýmto Tomášom, ktorému povie zväz o Kristovi, čo sa stane? Či zavolám Krista, Pane, poď dole a ukáž mu rany. Ukáž mu rany tak, ako Tomášovi, lebo neverí. Aby sa stal veriaci. Viete, čo povedal Pavol? Galatianom 2:20. Môžeme si dať? A nežijem už ja, ale žije vo mne Kristus. A nakoľko teraz žijem v tele, žijem vo viere Syna Božieho, ktorý si ma zamiloval a seba samého vydal za mňa. Čo tu vidíš, môj brat a moja sestra? Že my sme dostali veľkú úlohu od Boha. Že nielen priniesť ľuďom Krista, keď prichádzame, nielen priniesť evanjelium v litere, ale priniesť evanjelium vykonané na vlastnom tele. Že to evanjelium je mocné. Ako tomu evanjeliu dáš moc? Ako to evanjelium zrealizuješ v očiach ľudí? Tým, že ho ukážeš na vlastnom tele. Tak ako Kristus povedal, pozri na tie rany. Tomáš videl tie rany. Tak aj ty príď ako Kristus a ukáž svoj charakter, svoje srdce, svoju myseľ, že je zmenená, svoj život, že to evanjelium zasiahlo tvoj život. A vtedy takíto ľudia na základe toho môžu uveriť. Lebo ukazuješ Krista, ktorý vykonal evanjelium na tvojom vlastnom živote. A vtedy môžeš povedať, ver a nebuď neveriaci, lebo Kristus je reálny. Tu som príklad, že Kristus je reálny. A každý jeden kresťan by mal byť príkladom, že Kristus je reálny. Lebo veľa ľudí bere Krista ako nejakú legendu, o ktorej sa len hovorí. Veľa kresťanov bere Krista ako nejakú legendu, ktorá tu bola pred 2000 rokmi, o ktorej sa len hovorí.
Ale Kristus reálne prišiel Tomášovi a ukázal mu tie rany. Aké to boli rany? Čo symbolizujú tie rany? Tie rany symbolizujú tvoju a moju spásu. To boli prejavy spasenia. Tak aj ty, keď prichádzaš niekomu a prinášaš zvesť o Kristovi, tak donies aj ten prejav spasenia na tvojom tele, na tvojom charaktere, že si sa zmenil. A ukáž tým ľuďom tie prejavy spásy na svojej osobe. Tak ako Kristus. Tu vidíš, môj brat a moja sestra, že tam píše, že tam tie dvere boli zavreté. No Kristus aj tak vošiel. Koľkí ľudia hovoria, alebo to srdce je zatvrdnuté. To srdce je zavreté. Vakera vleskia nič. Vakera vleskia nič. Áno. Lebo je to Tomáš, ktorý neverí. To srdce je po Tomášovi, ktoré je zavreté. Preto tam si priniesol Krista zvestovaného. Haleluja. Ale Kristus nás nepoužíva len na rozprávanie. Ale Kristus nás používa na to, aby sme ukázali Krista. A tým Krista, nie zvestovaným, ale ukázaným Krista, vpustíš do tých dverí. Aj keď boli zavreté, ale keď ukážeš Krista, tak otvoríš tie dvere. A tie dvere sa otvoria a vtedy ten človek možno padne na kolena a povie, Ježiš Kristus žije. Teraz vidím, že Ježiš Kristus žije. A otvoril mi moje oči. My musíme byť, bratia a sestry, toto je veľká úloha. Toto je veľká úloha, ktorú my máme. Lebo veľa kresťanov chce donášať Krista zvestovaného. Haleluja. Lenže toto nie je našou úlohou, len aby sme zvestovali o Kristovi. Ale aby sme Krista aj ukazovali. Lebo ako som povedal, vidíte, že tu sa stretávame s vierou, ktorá nereaguje na zvesť, ktorá nereaguje na literu, ale ktorá chce čin, ktorá chce skutok. Tak ako Ježiš Kristus, prečo nepovedal Tomášovi Peter, vlastne Tomáš, prečo neveríš? Ježiš, keby chcel, tak by mu povedal takúto vec, že by spadol. Ale nie. Ježiš nerozprával, len priamo ukázal. Pozri. Tak niekedy musíš priamo ukázať. Pozri. Lebo niekedy litera nestačí. Lebo niekedy človek je veľmi múdry a niekedy múdrastvo tohto sveta a bude špekulovať a vymýšľať a stále proti litere nájde on svoj mozog použije. Ale keď mu niečo ukážeš, tam je bezbranný. Tam neurobí nič. Tam nevymyslí nič, keď uvidí v tebe Krista. A vtedy Ježiš povedal, pretože si ma videl, tak si uveril. Ale blahoslavení tí, ktorí nevideli a veria. Viete, sláva Pánovi za tých. Lebo Pán preto hovorí, že sú blahoslavení tí, ktorí počuli a veria. Lebo oni prijali toho Krista bez pochybností. Oni prijali toho Krista na základe toho evanjelia, ktoré počuli. Bez pochybovania dali svoj život Kristovi a nasledujú Krista. Preto hovorí Pán, blahoslavení tí, ktorí počuli a veria. Ale sú aj ľudia, ktorí potrebujú vidieť. A teraz, kto im ukáže toho Krista? Kto? To je tvoja a moja úloha. Viete, kým Kristus ukázal tie rany, tak tie rany tam nevznikli same. Ale on predtým prešiel veľkou etapou bolesti, bitky, súženia a smrti. Tak aj ty, keď chceš ukázať na sebe
Kristové prejavy, že ti zmenil charakter, že ti zmenil srdce, že ti zmenil život, tak si musíš prejsť nejakou etapou súženia. Aby si potom prišiel ako zaslúžený syn a povedal: tie prejavy, ktoré sú na mne, som si ich zaslúžil. Tie prejavy, ktoré sú na mne, som si ich ťažko vybudoval skrze Ducha Svätého a skrze veľké utrpenie. Toto nám zanechal Kristus, môj brat a moja sestra. Lebo dnes veľa ľudí pochybuje o moci Božej. Tak ako Tomáš, on pochyboval o nadprirodzenosti Boha. On proste neveril, že Ježiš mohol stať z mŕtvych. Preto tak veľa ľudí reálne neverí Božej moci. Neverí, že Boh môže učiniť v ich živote veľkú zmenu. Neverí, že Boh môže zmeniť ich život. Neverí, že Boh môže učiniť zázrak v ich živote. A kto im to ukáže, ak nie my? Čo je už väčší zázrak, ako keď si predtým bol v tme, ako keď si predtým bol v gamblerstve, ako keď si predtým bol v opilstve a teraz sa ukážeš pred očí bez týchto žiadostí? Či to varí nie je zázrak? Či to varí nie je moc Božia, ktorá sa vykonala na tvojom vlastnom tele? Ale ešte raz poviem, musíš si prejsť súžením, musíš ťahať bremeno, musíš prejsť etapou svojho života, aby si toto docielil, aby si mal na sebe tie prejavy spásy. Tak ako tu hovorí Kristus: pozri, ale tu vidíme, bratia a sestry, že Božie slovo hovorí, že ešte mnoho iných znamení učinil Ježiš pred svojimi učeníkmi, ktoré nie sú napísané. Ale toto je napísané, aby ste verili, že Ježiš Kristus, Syn Boží, že je Syn Boží, a veriac, aby ste mali život v jeho mene. Tento príbeh ti dáva o tom znamenie, že Ježiš Kristus žije. A že Ježiš Kristus je tu medzi nami. Viete, veľa ľudí v zboroch alebo v modlitbách povedal: Ježiš je medzi nami. Ježiš je teraz tu prítomný, ja ho cítim. Halelujá. Savale da Bleske. Ježiš je medzi nami. I mene cíti na vakama. Ale nie je len jeden druh cítenia Boha. Nie je len jeden prejav cítenia Boha. Nie je len jeden prejav videnia Boha. Len v zboroch, len v modlitbách. Ale Boh sa musí prejaviť na tvojom živote. Boh sa musí prejaviť na mojom živote. Toto je realita Božia. Preto to Kristus zomrel. Nielen ho spomínam v modlitbách, že ho cítim. Nielen ho spomínam v zboroch, že bol za mojim chrbtom. A kde je, keď som vonku? Kde je, keď prichádza pokušenie? Tam musí byť za mojim chrbtom. Tam musí byť vo mojom srdci. Tam musí byť moje mysli. Tam musí byť na mojom charaktere. Tam treba ukázať Boha. Tam treba ukázať Krista. Áno, cítim Krista. Vidím Krista. Viete? Sláva Bohu. Ježiš Kristus, Božie slovo hovorí, že on prišiel na tento svet, aby zmaril diablové plány. Ale viete, kedy sa to začalo? Viete, kedy začalo mariť diablové plány? Keď stal 3. dňa. A viete, ako mu ničí plány? Ničí mu plány už odvtedy, keď povedal: čiňte mi učeníky všetky národy, krstiac ich meno Otca i Syna i Ducha Svätého. Takže on mu ničí plány až do dnešného dňa skrze kresťanov. On mu ničí plány až do dnešného dňa skrze tých, ktorí ho prijali do svojho srdca, skrze tých, ktorí prejavujú svoj život na tomto svete a ktorí ukazujú Krista reálne.
reálne, že Ježiš Kristus žije. Lebo my musíme ukázať Krista, lebo Kristus sa zjavil. Kristus sa zjavil Tomášovi. Kristus nezomrel preto, aby bol len hovorený. Ale Kristus zomrel preto, aby bol žitý. Kristus zomrel preto, aby tu bol na tej zemi. Čo povedal Pán? Skrze ovocie spoznajú, že som ja vás poslal. Preto vás tento svet nenávidí, lebo ja som si vás vyvolal. Všetky tieto veci, keď ťa sprevádzajú, tak ukazuješ Ježiša Krista. Všetky tieto veci. Tak ako Pavol povedal, nežijem už viac ja, ale žije Kristus. Preto dnes si daj otázku. Keď prichádzaš niekam, prichádzaš v mene Boha, prichádzaš s Božím evanjeliom, ale kto žije? Žiješ ty? Alebo žije Kristus? Každý si dajme túto úlohu. Každý si dajme túto otázku. Či žije ešte ten starý Jan, Ferol, alebo žije ten Kristus v tom a v tom dotyčnom. Bratia a sestry, ja viem, že každý hrdo chceme hovoriť o Bohu. Chceme povedať, že sme na strane Božej. Sláva Pánovi. Ale pamätajte, že Ježiš Kristus povedal jednu vec. Ústami ma vyznávajú, ale ich srdce je odo mňa ďaleko. A to len preto, lebo ten Kristus stále je len v litere. Toho Krista, bratia a sestry, potrebujeme prejaviť v realite. Potrebujeme ho prežiť. Aby tí ľudia padli na kolena a povedali, že Ježiš Kristus žije. Lebo my veľa očakávame od evanjelia. Veľa kresťanov očakáva veľké veci od evanjelia, lebo evanjelium má moc. Halelujá. Slovo je silné. Slovo je pripravené. Slovo má moc. Lenže musíš to ukázať ty, že má moc. Lebo ako môžem zvestovať evanjelium a chceť po ňom zmenu, keď vo mne to evanjelium nerobilo nič. Keď vo mne tá moc evanjelia nerobila nič. Evanjelium je chybné. Nie. My sme chybní. Lebo sme neotvorili srdce tomuto evanjeliu. Neotvorili sme srdce pre Božie slovo. Preto ak prichádzaš, tak prichádzaj tým, že evanjeliu ešte potvrdíš a svojim životom, svojim charakterom, svojim jazykom a všetkým, čo robíš na tomto svete. Toto je veľká úloha. Toto je veľmi dôležité, aby sme toto splňali. Lebo je veľa práce. Osobne som sa stretol s takým Tomášom. A teraz ma počúvajte v Coventry. Je tomu asi, aby som neklamal, minulý rok to bolo v lete. Tak sme chodili zvestovať s bratmi a stal vonku jeden starší pán a rozprával som mu o bohačovi a o Lazarovi, že bohač išiel do podsvetia a Lazar do Abrahamovho lona, že ten horel v ohni. A keď som mu tak rozprával, hovorím, Ježiš Kristus zomrel za to, aby sa vám odpustili hriechy, aby ste ho prijali ako pána a spasiteľa, aby ste mali večný život. A hovoril som mu, že peklo existuje a peklo je reálne. Viete, čo mi odpovedal? Aj do pekla musí niekto ísť. Normálne ma zabil. Zabil ma. Bože, čo to je? Utekol som od neho. Keď mi toto povedal, že aj do pekla. A viete, čo sa stalo? Predvčerom ten človek vyznal Ježiša Krista ako pána a spasiteľa. Amen. A viete na základe čoho? Na základe tých kresťanov, ktorí tam sú. A že vidí, že to je dobré.
a vidí, že to speje k dobrému a vidí, že to rastie a vidí, že tam ľudia menia svoje životy. Amen. Na základe toho to srdce sa otvorilo a Kristus tam vošiel. Vidíte? Takže to je taký malý príklad, ktorý som mi stal. Takže snažme sa z tejto strany, keď vidíte, že natrafíte na takého Tomáša, tak použite tú najsilnejšiu zbraň a to ste vy sami. Vaše evangelium, ktoré je vykonané na váš telo. Skrze Krista. Amen. To bolo všetko, čo mi Pán položil na srdce, bratia a sestry.